Dobrý večer všetkým prítomným. Za nami šieste kolo nadstavovej časti, zároveň šieste derby medzi Prešovom a Košicami. O hodnotenie zápasu poprosíme najprv trénera hostí, pána Černáka. Takže celý priebeh zápasu ovplyvnili rýchle 2 góly. Prvé z prvej situácii pred našim pokutovým územím, respektíve v ňom. Druhý sa tam nejaké 2-3 chybičky nakopili, super, dal krásny gól od Polky. Takže to v podstate ovplyvnilo celý priebeh zápasu. Ťažko sme sa dostávali do nejakých streleckých situácií. Vždy nemali buď o dotyk naviac, alebo sme tú situáciu premeškali. Super, bol dobre znovu kompaktný, dobre zorganizovaný a v podstate nepodarilo sa nám dať kontaktný gól dostatočne včas, aby sme s tým výsledkom vedeli ešte niečo urobiť. Znovu sme mali prevahu, ale ťažko sme si vypracovali situácie, z ktorých by sa dal streliť gól, takže z toho pohľadu sme dneska prehrali a ideme ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Slovo pre trénera domácich, Erika Havrilu. Pekný večer. Tak, veľmi dôležité víťazstvo. Musím jednoznačne chalanov pochváliť, lebo ten taktický plán s tým, do ktorého zápasu s tým plánom sme do tohto zápasu išli, že sme chceli mať ten úvod aktívny, chceli sme dať do 15. minúty gól, čo sa nám podarilo a veľmi pekný gól na 2-0 Filipa Součka, samozrejme sa nám hralo trošku ľahšie. Boli tam príležitosti hlavne na záver toho polčasu strela Begalu, aby sme ten tretí gól možno pridali a ten druhý polčas kontrolovali ľahšie. Naopak ten druhý polčas super nás zatlačil, viacej sme museli byť opäť v defenzíve, viacej kompaktní, organizovaní a myslím si, že super sme do nejakej veľkej šance nepustili. Znova Bondarenko po rohovom kope mohol zavrieť zápas na 3-0, čiže neboli sme tak efektívni, ako by sme chceli, ale klobúk dole pred chalanmi, že do poslednej sekundy išli za tým víťazstvom a ja som veľmi rád, že sme ho naplnili a zvládli. Ďakujem. Ďakujem. Vaše otázky, nech sa páči. Dobrý večer. Dnešný zápas ukončil 2 dlhé série, takže otázočka možno na oboch, najprv možno na domáceho trénera. Aký veľký kameň zo srdca spadol po takej dlhej sérii? Tak ja som rád hlavne za chalanov, lebo tá psychika je vo futbale veľmi dôležitá, celkovo v športe a oni pracujú každý jeden deň na tom, aby sme to zlomili a samozrejme išli za tým víťazstvom už aj v Košiciach v tom pohárovom v podstate zápase a išli aj dnes, takže hlavne za nich, ako keby som rád, že sa im to podarilo a že sme túto smolu našu zmenili a hlavne, že sme boli efektívni, že sme tie góly dali potom. Otázočka teda na trénera hostí, 16 zápasov a séria sa skončila, raz to asi muselo prísť, prišlo to dnes, takže čo na to hovoríte, ako to vnímate? Tak dnes sa nám nepodarilo predĺžiť, ale ja som na chalanov naozaj pyšný a hrdý, čo dokázali, vieme, v akej situácii sme sa nachádzali, keď tá situácia, tá šnúra začala, nejako sme si ju my nepripomínali v šatni, takže ja som rád, že chalani šli od zápasu k zápasu, to, čo sme si nejako zadefinovali, náš cieľ do tej sezóny sa nám podarilo plniť, ešte to musíme ako uzavrieť jedným bodom, aj teoreticky, aj keď verím, že už sme v nejakom kľude. Takže ja aj po dnešnom zápase, ja som na chalanov hrdý a pyšný, lebo naozaj hrali dobrý futbal a to, že nám dneska nefungovala posledná tretina je fakt, ale jednoducho odohrali sme dobrý zápas a zahrali dobrý výkon. By vám po príchode povedali, že 16 zápasov potiahnete bez prehry, čo by ste im povedali? Tak ťažko by sa tomu uverilo na to, v akej situácii sme sa nachádzali, ale chalani naozaj pracujú a opakujem sa stále, ale je to tak jednoducho a si to zaslúžili tí chalani svojím prístupom, svojou kvalitou, svojím charakterom. Takže ja im k tomu gratulujem, verím, že sezóna ešte pre nás neskončila, že jednoducho máme vrchol pred sebou, takže na to sa chceme nachystať a byť pripravení na to, čo chceme dosiahnuť a máme v Žiline finále pohára. Takže verím, že budeme na to nachystaní. Erik, Filip Souček, skúša to aj na tréningoch také niečo? Alebo to vyplynulo zo zápasu? Filip je kvalitný futbalista, kvalitný hráč a samozrejme má dobrú techniku, takže cítil sám, že tá príležitosť, že brankár bol vo vyššom postavení, tak to vyskúšal a klobúk dole. Myslím si, že táto situácia sa bude ešte často opakovať a prehrávať.
Ešte posledná otázočka za mňa, choreo k legendárnemu Lacovi Pavlovičovi, ako ste to vnímali vy z lavičky? Mal som zimomriavky, musím povedať, keď som videl to krásne choreo a taká legenda v podstate ako pán Pavlovič v našom klube, po ňom dlho nikto taký nie je, takže dúfam, že aj do budúcna tento klub bude vychovávať takýchto futbalistov. Ďakujem. Vyzerá, že nie sú žiadne otázky. Ak nie, tak ďakujem obom trénerom za účasť. Ďakujem. Pekný večer želám.